Takže čaute, s vami je Emicrafťák a dneska si tu budeme otvárať ďalší nový Brawl Pass, ktorý sa volá Star Force, takže tak, máme tu nový Pizza Planet, sú tu takéto vecičky, hrozne drahé, no, možno, že si z toho nekúpim. Tu je nová postava Meeple, asi o 32 dní bude sa získať za kredity, možno. Dobre, takže poďme na to, ideme otvárať, takže prvá vec je 1000 blingov, potom nádherný piník, 100 kreditov, 100 blingov, 1000 coinov, ďalších 1000 coinov, ďalší pin, potom ďalších 100 kreditov a ďalších 100 kreditov, 100 blingov, potom 10 gemov, ďalších 10 gemov, ďalší pin, potom 1000 powerpointov, to strašne veľmi potrebujem, lebo si chcem vymaxovať Surge'a, 100 blingov, 100 kreditov ďalších, potom ďalší nový piník, 1000 coinov, ďalších 1000 coinov, 100 blingov, 100 kreditov. Mohli by sme trošku aj spomaliť, lebo to idem strašne rýchlo. Ďalších 100 kreditov a za chvíľu možno budeme mať squeaka, takže ďalší piník, 10 gemov, ďalších 10 gemov, už máme 57, 100 blingov, 1000 coinov, 1000 coinov. A teraz ideme na otváranie star dropov. Takže prvý star drop padne nám epic. Nič moc. Ďalší star drop, čo padne, klik, super rare. Ach, ja dúfam, či budem mať šťastie. Rare, super rare, epic, ďalší epic, škoda, že nie je mythic. Prečo len piny tu padajú? Dobre, ďalší, čo padne a mythic, konečne. Prosím. Nič. Mohla nám tam padnúť postava. Prečo nám len epiky padajú? Ale aspoň niečo. Takže rareko, toto bolo. Ďalší star drop, poďme. Klik, rareko. Môže nám tam možno padnúť. A toto už sú posledné dva, takže predposledný rare, super rare, takže nič. A posledný, prosím, nejaké šťastie. Rare a rare, no tak. Aspoň jeden mythic, z ktorého mi padla nejaká ikonka. No, takže toto bol otváranie Star Force Brawl Passu, takže no. A tento Pizza Planet si pozrieme neskôr. Keď pôjdem do shopu, tak tu máme Pizza for All, alebo no proste takéto veci a ja si teraz budem šetriť na tohto Dark Lord Spike'a svoje gemiky. A teraz sa tu pozrieme, že čo je toto. Každý jeden deň získavate zdarma 12 pizz a na 36. dni máte tento Surge Lightyear skin zdarma, je to až legendary skin. Ale tuto ukazuješ dole, že to dostanete v 32. dni a 21 hodine. Tak potom prečo tu ukazuje, že je to až 36. deň, keď dole tu je napísané, že 33, tak ja neviem. Možno, že ho dostaneme skôr, ale nádherný skin na Surge Lightyear, takže to je všetko a ešte to je už asi všetko. Takže momentálne tento Star Force Brawl Pass bude na Kenjiho, takže sa veľmi teším.
Ale neviem, či by som zvládol si zahrať, keď mám na ňom max tier, tak to neviem ešte. Momentálne takto vyzerá ten skin na toho Kenjiho. Mal sa Happy Kenji. Tak určite z toho natočím nejaké video, ale toto je strašne dobrý skin. Dobre, takže toto bolo celé video. Čaute!